Je útorok 17. októbra, následujú krátke správy po slovensky. Dnes ráno okolo 8. hodiny na výjazde do Krneševiec začal horieť autobus dopravcu Niž Express. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela priamo od šoféra, autobus preváža pracovníkov do priemyselnej zóny. K požiaru došlo našťastie pri ceste naspäť, keď bolo vozidlo prázdne. Šofér zacítil dym, preto okamžite zastavil na kraji cesty a zavolal požiarnikov. Okrem nich na miesto dorazili aj príslušníci polície. Požiar sa podarilo uhasiť do pol hodiny, autobus celý vyhorel a čo bolo príčinou vzniku požiaru, to ukáže dôkladné prešetrenie. Počas hasenia a riešenia tohto prípadu doprava sa v tomto úseku odvíjala spomalene. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes a zajtra zúčastňuje na čínskom fóre pre medzinárodnú spoluprácu pod názvom Pás a cesta. Počas svojho pobytu v Pekingu sa zatiaľ stretol s prezidentom Číny Xi Jinpingom. Spolu podpísali niekoľko bilaterálnych dohôd. Shodli sa, že politické vzťahy medzi dvoma krajinami sú výnimočne dobré, pričom Vučić uviedol, že za posledných 10 rokov Srbsko zvýšilo svoj export do tejto krajiny 185-krát a že dve čínske spoločnosti v Srbsku sú najväčšími exportérmi. Podpísaná bola okrem iného aj dohoda o voľnom obchode, ktorú za srbskú stranu podpísal minister obchodu Tomislav Momirovič. Ďalej bolo podpísané memorandum o výmene a spolupráci v oblasti ekonomickej rozvojovej politiky, tiež dokument o skvalitnení priemyselnej a investičnej spolupráce Srbska a Číny a akčný plán o spoločnom budovaní iniciatívy Pás a cesta. V srbskej delegácii je viacero ministrov, okrem spomínaného Momiroviča je v Číne aj minister financií Siniša Mali, ministerka kultúry Maja Gojkovičová, minister výstavby Goran Vesič, minister vnútra Bratislav Gašič a ďalší. Ministerka poľnohospodárstva Jelena Tanaskovičová vyhlásila, že v Číne v Pekingu bola podpísaná aj dohoda o vývoze srbských jablok do Číny. Zdôraznila, že sa o tejto téme rokovalo 6 rokov a konečne sa prišlo k záverečným krokom. V máji boli podpísané aj certifikáty vzťahujúce sa na vývoz medu a krmiva pre domácich miláčikov. Táto dohoda týkajúca sa vývozu jablok je podľa ministerky pre Srbsko veľmi významná, čo potvrdzuje skutočnosť, že dohodu sa podarilo vyjednať a podpísať po 6-ročných rokovaniach. Predstaviteľ Európskej únie pre dialóg Miroslav Lajčák, americký vyslanec pre Západný Balkán Gabriel Escobar a diplomatickí poradcovia lídrov Francúzska, Nemecka a Talianska navštívia Belehrad a Prištinu 21. októbra. Hovorca Európskej únie Peter Stano potvrdil túto správu a dodal, že piati diplomati budú rokovať s prezidentom Aleksandrom Vučićom a tiež s premiérom Kosova Albinom Kurtim. Dôvod sobotnej návštevy je konkrétne pokrok v implementácii dohody o normalizácii a deeskalácii, povedal Stano. Uzavrel, že celá Európska únia, ako aj Spojené štáty americké, podporujú normalizáciu vzťahu medzi Belehradom a Prištinou a európsku perspektívu celého Západného Balkánu. Od 1. novembra domácnosti v Srbsku očakáva už tretie zdraženie elektrickej energie v aktuálnom roku. Od začiatku novembra cena elektriny bude vyššia o 8%. Okrem toho, od 1. novembrového dňa sa očakáva aj zdraženie plynu. Spotrebná daň vzťahujúca sa na určité výrobky je tiež vyššia od 1. októbra, takže nové ceny elektriny a plynu dodatočne zaťažia aj tak skromné rozpočty domácností v Srbsku, mienia ekonómovia. Útechou pre občanov môže byť len to, že aj počas tejto vykurovacej sezóny domácnosti, ktoré znížia spotrebu elektriny, budú mať zľavy. Sčitovanie v poľnohospodárskych gazdovstvách sa zatiaľ odvíja dobrou dynamikou a bez žiadnych problémov. Na rozdiel od sčitovania obyvateľstva pred rokom, kedy sa zisťovali len všeobecné údaje o tom, kto sa zaoberá poľnohospodárstvom, tentoraz je dotazník oveľa komplexnejší, zložitejší a podrobnejší, povedal koordinátor pre sčitovanie v Srieme Branko Dragišič. Spisujú sa údaje o rozlohe poľnohospodárskych plôch, o majiteľovi, zbierajú sa údaje o dobytku,
o pracovníkoch na gazdovstvách, o spôsobe zavlažovania, spotrebe hnojiva, o mechanizácii, objektoch, vybavení a podobne. Na základe získaných údajov sa budú vypracovávať nové stratégie a plány v oblasti poľnohospodárstva, budú sa rozvíjať už existujúce stratégie a to by malo priniesť do oblasti poľnohospodárstva napredovanie a rozvoj. Prvé výsledky sa očakávajú do konca januára 2024. Servisná informácia týkajúca sa odstávky elektrickej energie v Starej Pazove. Ako zverejnila elektrodistribúcia v Starej Pazove zajtra 18. októbra v čase od 8.30 do 10.30 nebudú mať elektrinu užívatelia v ulici Sánska, Spáse Pavloviča a Iva Andriča. Pri príležitosti zaznamenávania Svetového dňa proti osteoporóze, ktorý sa pripisuje na dátum 18. október, v Dome zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove bude na túto tému zorganizovaná prednáška. Prednášať bude doktorka Ksenia Beara, špecialistka všeobecnej medicíny a hovoriť bude o tejto chorobe, o liečení aj prevencii. Pozvaní sú všetci občania, ktorí majú záujem, aby prišli do sály Domu zdravia na prvé poschodie. Prednáška začína zajtra o 13. Osteoporóza je choroba rýchleho úbytku kostného tkaniva. Najčastejšie sa zjavuje u žien po menopauze, ale nie je zriedkavá ani u mužov. Na svete postihuje táto choroba každú tretiu ženu a každého piatého muža, ktorí majú viac než 50 rokov. Podľa odhadov v Srbsku má osteoporózu asi 600 000 ľudí, najmä žien. Pozvánka na zajtra do knižnice Dositea Obradoviča o 18. hodine sa tu uskutoční literárny večierok, kde hosťom programu bude spisovateľ Srďan Belin. Prítomným bude predstavená jeho epická fantastika. Belin je autorom trilógie O rude Bogova. Srbský tenista Dušan Lajovič sa neprebojoval do druhého kola ATP turnaja v Štokholme potom, ako dnes v prvom kole prehral s Talianom Lorencom Sonegom 4-6, 6-3, 6-4. Zápas trval 2 hodiny a 20 minút. Lajovič je 51. najlepší tenista sveta a Sonego 55. na ATP zozname. Išlo už o 4. medziosobný zápas v kariére medzi týmito dvoma hráčmi. Zajtra a aj ďalšie dni bude polooblačno. Zajtra maximálna teplota pod 20, bude najviac 18 stupňov a z rána najmenej 8, ale ďalšie dni očakávame krajšie ovzdušie, maximálne hodnoty v ďalších dňoch 24 až do príjemných 28 stupňov. Čo sa týka stredy, viac slnka, oblakov menej a vietor jemne zafúka najmä z východnej strany. A kto oslavuje meniny v týchto dňoch? Dnes sú to Božej Ignác, zajtra má meniny Lukáš. Všetko najlepšie. Meninová rubrika bola posledná informácia dnešných správ. Príjemný zvyšok dňa.